Preletíme, hop, ale však ti stále musím pomáhať, kakadu. No, krásne si preletěl môj papagaj, krásne, ale skús to zase sám. No, poď, hop, kakadu, sem na toto plícko, no poď, stade to sem. No, poď, hop, dobrý deň. Dobrý deň. Niečo som počul trošku, ale to si nebol ty však papagaj. Skúsim ešte raz. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. No, už to pomalu. Ja si myslím, počúvaj ma, to sa mi snad sníva. To je kakadu. To je môj papagaj, kakadu. On robí kakadu. Jak robiť koňa? A ty by si bol ten jazdec, ty by si mohol byť rytier na koni? Rytier na koni by som bol. Rytier, no. A keby si mal takého perfektného konia, no, opatrne, prosím ťa, musíš ho skrotiť. My sme rytieri, plné gate máme. Za nejako sa nebojíme, všetky vrabce vyplašíme, a kto sa nás nebojí, tomu pokoj dáme. Pôjdeme po moste. Po moste sa musí chodiť po špičkách. Idem za tebou. Aj koň musí chodiť po špičkách. Po špičkách. Ideme po špičkách. Ideme. Kam ideme? K druhej princeznej. Krásne, však? Pozri, aký máš šťastný. Teraz si ruky, tak potom už môžeme si dať. Nevieme si to zastaviť, nebo... Musíme sa vás zastaviť. Teraz. Nemáš nejaký... šikovnejší? Šikovnejší. Ja by som ich všetko moje slnko brala šikovnejší. Ja by som si zatiaľ my sme rytieri, Vy ste možno šikovnejší. Potrebujeme sa. sú ponožky, to sú naše zástavy. Kapesničky. Tebe dám, si sa páči. Ešte potrebujem pomôcť. Šipe, aha. Poďte, smelí rytieri, plné gate máme. Za jazdou sa nebojíme. Neviete to, tu je to, poď prosím. Vyplašíme, a kto sa nás nebojí, No to je. pusu dáme. Áno, výborný. My sme rytieri, plné gate máme. Zajazdou sa nebojíme, všetky vrabce vyplašíme, a kto sa nás nebojí, tomu pokoj dáme. Ako vám to ide, ukáž, to si vyvesil ty? Ja som vyvesil. No,